Delilah, to už je meno, ktoré sa až tak v slovenčine často nevyskytuje, ale je to veľký hit, všetci si to pamätáme, je to teda šláger a domnievam sa, že by bolo, hádam nad čím aj, že by nám to tu niekto zaspieval. Wow. Teda, neviem, či ste za. Roman. A to niekto vie takto? To niekto vie. No tak kto však? Ja typujem, že to by mohol byť jedine... Jedine Chodur. Giska, ale vy ste... Ano. Vy ste vizionárka. Martin. Že by... Lebo o ňom sa tak hovorí, že on je on. Ano. Totiž to on na to má. Ako jeden z mála. Ako jeden tak, z mála. Ty máš takú čarovnú moc. Zavolaj! Zavolám, volám ho. Dámy a páni, Martin Chodur, yes. Delilah. Priečka, Tom Jones, Delilah a Martin Chodur. Aj tuto priamo v čarčo. Ľudia dúpu. Neuveriteľné. A nechcú prestať. Prestaňte. S
skrátila som ti potlesk, ale ty si zvyknutý. Ty rôzne dĺžky potleskov vieš zvládnuť. Rozhodne. Áno. Aj sme si zatančili, bolo to... Bolo to krásne. Ja si pamätám na teba ešte zo Superstar, ako tie tance neboli úplne tvojou doménou. Naopak. Ja som vždycky vystancoval, než spíval. Aha, áno, áno. Ale tak veľmi, veľmi nenapodobiteľne. A teraz sme to nejako spolu zvládli. Pokojne ten mikrofón drž pri ústach, lebo ja sa vždy bojím sa ťa niečo opýtať, keď už je zas tu ten mikrofón. No, vidíš, tak... Teraz. Ďakujem. Pozor, otázka, ktorú si nečakal. Čo máš nové? Co mám nového? Mám pomierne nového syna. No, to som si hovorila, že keď to nedáš na prvom mieste, tak to bude čudné. Takže to je rozhodne to nejnovější a nejdôležitější, co mám. Ale ešte potom mám nové album. Mm-hmm. Pomierne nové album. Áno. Ktoré sa menuje Tři, pretože rozumíš, sme tři. Už ste traja. Tak... Kedy bude štvorka? Album. Kdy bude štvorka album? Uvidíme. Štvorka album možná příští rok, možná za dva roky. A chystáš sa to naozaj robiť vždy tak paralelne, že dieťa s albumom vydať? Chystám sa, ale bude to asi pomierne složité. Příštího by som rozhodne zastavil. Nebo skončil kariéru možná. Áno, no najzložitejšie by to bolo aj pre tvoju partnerku. Na to nezabúdajme, to že aby si bol teda hudobne aktívny, možno aj radšej trošičku viac zatiaľ. Takže syn sa má dobre. A vždy, keď teda tu má zaznieť Tom Jones, tak hneď si spomeneme na teba. Ty si rád, že si takto automaticky spájaný s ním? Tak sú to písne, ktoré si vždycky rád zaspívam, pretože je to určitá výzva. Mm-hmm. Sú všechny extrémne ťažké, takže je to pro mňa... To je extrém toto? No, strašne. A v čom je ťažký Tom Jones? Mne to znie tak, že aj ja by som to zaspievala. Skúsiť. Laj, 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 asi tak o 30 oktáv výš. A je to strašne vysoké. Ale snaha sa cení. Dobre, ale aby sme ostali aj pri tebe, takže tvoj nový album Tři, bude plný aj možno melódii takého nejakého ľúbivého charakteru, ako je táto? Urobil si tam šláger. Tak určite. A už sme v hokejovej téme, takže sme to dobre zvládli. Budeme ti držať palce aj s pomerne novým synom, aj s pomerne novým albumom, aj s pomerne už, ako myslím si, že navyknutou partnerkou na teba, takže všetko máš rozbehnuté dobre a keď prídeš do čarčov, budeme sa tešiť. Aj na nejakej inej priečke. Toto bola sedmička a my ideme ďalej. Martin Chodúr. A keďže to bola sedmička, logicky ideme na šiestu a piatu priečku.